15. marca oslavujeme veľký sviatok svätého Klementa. Svätý Klement nie je len patrónom Viedne, ale aj patrónom pekárov. Pri príležitosti 200. výročia jeho úmrtia pečieme spolu s viedenskými pekárskymi majstrami a žiakmi základných škôl tradičné Klemensvekeln v cechu pekárov. Toto žitno-pšeničné pečivo z rastcov vytvorili viedenskí pekári v roku 1914 na počesť svätého Klementa Márie Hofbauera, keď bol vyhlásený za patróna Viedne, predtým, ako sa Klement Mária Hofbauer stal mníchom a bol neskôr svetorečený, pracoval v mladosti ako pekár.